Mier, rešpekt, jednota a zábava. Jedna veľká spoločná zástava, jeden spirit. Byli schopní byť sa na chvíľu. Chcem povedať, že mám to, čo nemôžeš si kúpiť. Mám toho dosť pre vás všetkých a ja to chcem zdieľať s vami. Dobrý večer, dámy a páni, toto je práve sledujete to, čomu sa vraví mladý rebel s mikrofónom, to sa volá kultúra tej ulice a to znamená mier, láska, jednota a sranda. To je komunita, jedna veľká banda. To je móda, biznis, umenie. To je gesta, slangy, hulenie. To je chcem len seba vyjadriť, nemienim to skryť, mienim sám sebou byť. Toto je môj shit, ja viem seba odlišiť, pritom zarobiť na čip. Starý letím ako štíp, ja som hip-hop a nejsom ovca, nejsom bábo. Som tiger, neriadím sa tým, čím riadi sa tvoje stádo. Využívam svoje právo, v slobode hovorím áno. Býval som hlupý a slepý, ale to už je veľmi dávno. Už som hip-hop.